Významné 130. výročie založenia si v tomto roku pripomína dobrovoľný hasičský zbor v Holíči. Pri tejto príležitosti sa v sobotu 21. júna v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo slávnostné podujatie. Na oslavu jubilea sa ako hostia okrem iných zúčastnili primátor Zdenko Čambal, prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza, riaditeľ okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica Jan Cvečka, predstavitelia okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany a ďalší. So vznikom, históriou i súčasnými aktivitami jubileúceho dobrovoľného hasičského zboru oboznámil tajomník Tomáš Sukup. Uznanie i vďaku všetkým, ktorí stáli u zrodu, písali históriu tejto najstaršej organizácie v Holíči a v súčasnosti vykonávajú náročné povolanie dobrovoľného hasičského záchranára, vyjadrila v príhovoroch trojica hostí. Kedysi my sme išli po žiaru, my sme išli v teplákoch, monterkách, bez prílby, bez ochranných pomocov. Dnes neexistuje nastúpiť na takový požiar, áno? Takže tak by som chcel, že... A tá spolupráca s týma profesionálami je na veľmi dobrej úrovni. Nebolo to tak, kedysi, dnes je to na vysokej úrovni. Ďaká aj teda pánovi riaditeľovi. Program slávnostného podujatia pokračoval odovzdávaním ocenení dlhoročným i aktívnym členom a funkcionárom Holíckeho dobrovoľného hasičského zboru. Ďakovný list bol udelený zaslúžilému predsedovi a dlhoročnému členovi Karolovi Rampalovi, predsedovi dobrovoľného hasičského zboru Otovi Blanárikovi, ďalej tiež Ľudmile Blanárikovej, Milanovi Rampalovi, Martinovi Blanárikovi a Alešovi Beranovi. Väčšina z nich si prevzala aj stužky za vernosť, ktoré im udelil okresný výbor dobrovoľnej požiarnej ochrany. Zároveň tiež udelil jubilujúcemu zboru ďakovný list pri príležitosti 130. výročia založenia. Z rovnakého titulu okresný výbor DPO ocenil pozdravným listom Radku Moravkovú, Lukáša Dvorského a Tomáša Sukupa. Ďakovný list, udelený dobrovoľným hasičským zborom Holíč za dlhoročnú činnosť, si prevzali Mária Siváková, Jaroslav Vaculka a Alois Horňák. Ocenenie v podobe vecného daru si prevzal aj primátor Zdenko Čambal, ktorý túto poctu získal za podporu činnosti a aktivít dobrovoľného hasičského zboru Holíč. Holíčski dobrovoľní hasiči sú neoceniteľnými pomocníkmi, ktorí sa osvedčili pri viacerých spoločných zásahoch s profesionálnymi hasičskými záchranármi. A hoci je táto práca náročná, robia ju radi a s veľkým nasadením. Treba však dodať, že vo svojom voľnom čase, zadarmo, bez nároku na odmenu. Zrejme jedným z hlavných aspektov, z čoho vychádza hasičina, je pomoc blížnemu. Takže možno stať sa členom takovej zvláštnej skupiny ľudí, ktorá keď ide okolo a môže pomôcť, tak pomôže. Takže z toho to vychádza a zrejme aj preto to robíme. Je to určite dobrá vec, keďže to pomáhame ľuďom, hasíme tieto požiary, zúčastníme sa rôznych tých súťaží. Tak ako, ja ako nováček ešte nie, ale tak dúfam, že do budúcnosti to bude také. Ja to mám vlastne vrodené. Otec bol hasič, starý otec je hasič a vlastne robíme to preto, lebo nás to naplňa. Robíme to zo srdca, robíme to z lásky a prakticky tá hasičina to vás vedie celý život. Súčasný dobrovoľný hasičský zbor mesta Holíč má 26 aktívnych členov, z toho 6 žien. Jeho veliteľom je Pavol Chrenka, ktorý v uplynulých dňoch prevzal funkciu po Martinovi Moravkovi. Jeho predchodca Martin Blanárik pred 10 rokmi ako hlavný iniciátor a neskorší veliteľ stal u zrodu obnoveného mestského hasičského a záchranného zboru v Holíči. Zbor získal v uplynulých dňoch významné ocenenie, cenu primátora mesta, ktorá mu bola udelená pri príležitosti tohtoročného jubilea a za dlhoročné úspešné plnenie úloh pri likvidácii následkov živelných pohrôm a záchrany života. My si veľmi vážime spoluprácu s profesionálnymi hasičami a aj si myslím, že už to bude len lepšie. Vždy sme si želali, pretože dnes neexistuje, nemôže neexistovať spolupráca s profesionálnymi hasičami. A ešte raz pripomeniem, podpora mesta. Pretože dnes musí byť dobrovoľný zbor vybavený, materiálové a tak dále. To existuje, myslím si, že to bude len lepšie.
Slávnostné podujatie bolo príležitosťou nielen k oslave významného jubilea, ale tiež k vzájomnému stretnutiu, spoločným spomienkam. K spríjemneniu slávnostných chvíľ prispela aj mladá ľudová hudba Holíckej základnej umeleckej školy.